Ja vás zdravím, priatelia. Nachádzam sa na mieste Grajnau a za mňu sú hory, kam idem liesť. Nie je tam prvý kopec, pretože ten prvý kopec je len nejaká 2000 tam hore, ale za ním sa nachádza Zugspitze, najvyšší vrchol Nemecka s nadmorskou výškou 2962 metrov. A idem to zdolať. Teraz ma čaká ešte nejakých 8,5 kilometra na horskú chatu Hohentalhütte, kde prespím a v skorých ranných hodinách sa vyberiem via Ferratou na samý vrchol Nemecka. Mám za sebou 8 hodín cesty z Duisburgu, čiže som si dneska privstal o 3 ráno a dorazil som pred nejakou hodinkou asi. Než som si všetko pobalil, prezlíkol sa a môžem vyraziť na túru. Cesta na Hohentalhütte je zatiaľ taká brnkačková, však vidíte, je to normálna cesta, ale pozrite si na tú tamtú scenériu. Špica. Až tam hore budem liesť zajtra, lebo sa na to najprv musím poriadne pripraviť. Po 8-hodinovej ceste autom a ešte tuto mám počítam nejakých 6 km ku chate. Teším sa. Dúfam, že to dám. Tu bude niekoľko výškových metrov via Ferratou. A pozriem sa, že presne koľko to mám ešte ku chate. Takže už nie, už iba 3,5 kilometra. Tam si odpočiniem. Dám si kávičku, až budú mať, a mali by mať. A mám tam večeru a raňajky zajtra. Ešte by som si chcel s nimi dohodnúť, aby mi raňajky dali, pripravili nejaký balíček, pretože by som chcel v skorých ranných hodinách už odísť. Inak túto cestu som mal naplánovanú ešte v máji, ale kvôli veľkému snehu som to vzdal, pretože na chate písali informáciu, že jeden úsek bol nepriechodný, tak som mu zrušil booking na chatu a povedal som si, že to skúsim potom radšej v lete. A teraz som tu. Batoh mám zase ťažký. Ako obvykle som si tam vždy toho naflákal. Ale moc tam toho nemám. A aj tak je trošku ťažký na Ferraty. Ale tak pásy a ferratový set si dám na seba. Ráno takisto gate, aj bundu. Takže tam ostane len fakt len, že voda a nejaké tie protein bary, keby náhodou niečo. Zugspitze je prístupný z 3 strán. Ja idem teraz od Hohentalhütte a vraciať sa budem naspäť cez rakúsku stranu, kde zejdem druhú Ferratu a potom na parkovisko a z jedného parkoviska na druhé potom peši. To je nejaká chata a je riečka. Tá voda je že úplne čistúčka. Ešte tu mám 2,6 km k chate. Tu už sa ukazuje skalnatý relief. Sú v pozadí nejaké malé vodopádiky. Jeden je aj tam hore. Predo mňou sú nejakí turisti. Aj s obsíkami.
A ja by som mal... A dá sa ísť aj tadeto. Ale neviem, či sa mi to nechce ísť. Pôjdem teda. Aha. Takže dá sa ísť aj po modrej, aj po čiernej. Takže tam je čierna, tam je modrá. A ja si zvolím asi tú modrú. To je 1,3 hodiny, to je 2-hodinová. Ono to je asi úplne jedno, ktorú si zvolím. Henta ide asi trošku vyššie. Henta ide po tých kameňoch. Tak, zvolil som tú cestu kratšiu, tú 1 hodinu a 3/4. Ono to je v podstate jedno. Uvidím, čo ma tu bude čakať. Zatiaľ sú predo mnou to nejakí turisti. Ja ich skúsim obehnúť. Tak sa bude dať. Krásna scenéria. Páči sa mi to tu. Až na tie káble tu na tej stene. Ale zase nejako tú elektriku do tej chaty musia priviesť, že? Ich habe auch noch Plätze. Hello. Hallo. I have a reservation for Horental Hotel. Yeah. I still must pay entry. Okay, how much is it? 7 euros. 7 euros. Just give me a second. Or can I pay with card? No, only cash. Only cash, okay. Musím si zapať batoh. A tak ďalej. Zaplatil som si vstupné, ktoré bolo, myslím, 7 eur. Nič strašného. A tuto je nejaké Horental múzeum, tak sa poďme pozrieť, čo tam majú. No to je prakticky, jak to tu budovali. A staré kľúče ešte. Sranda. Plaštičky. Plaštenka, keď bude pršať, to si požičiam. Ľudkovia, toto je paráda. Takýmto kaňonom pôjdeme. Teraz fakt budem veriť svojmu mikrofónu, že to bude natáčať všetko v poriadku, pretože tuto táto riečka, ktorá sa volá Hammerbach. Hammerbach. Tak nejako, Hammerbach. Tam sú krásne vodopádiky. A teraz vstupujem do tunela
ktorý stráži tento ujo. Drž mi palce zajtra, chlape. Ja to musím dať. Taký malinký tunelík. A idem cez kaňon, ktorý tu tisíce a tisíce rokov vybudovala táto voda, ktorá tu preteká. A ideme tunelom. Parádny chládoček. Pustíme tetu. Okay. Vítaj. Zatiaľ sa mi to tu páči velice. Vodkovia. Vodkovia. Takýto kaňón tu je. Tá voda sa musela predierať. Tá voda sa musela predierať fakt, že milióny rokov. No, super. Naše Janošikové diery sú fakt maličké oproti tomuto. Wow. Tak toto áno. Toto áno, priatelia. Toto stojí za fotku. To je krása. Niekto zapudol bundu. Schody jak do neba. Prší tu.
takých skál. Priatelia, takýto vodopádik vedľa mňa. Á, tu prší. Ten celý mokrý. Teda keby tam niekto čúral. Úplne, že špicové to je. Aj toť. Ale to neprší. To teče roztopený ľadovec. A hen to teče z nejakej trubky. To ja odmúrem. Ale my musíme ísť ďalej. Á, toto bude lepšie. Toto je špica úplne. Jak tá voda steká. Zácpa. Zácpa v tuneli. Radšej ich pustím, lebo to je strašné, jak sa tí ľudia tlačia. No, na to, že tu tak sem tam sprchne tá voda, tak je taká osviežujúca. Ja mám rád teplú vodu. A táto je studená. Ale osviežujúca. Pustíme týchto turistov. A ja ukážem. Á, tuto bol kedysi chodník zvenku. Á, ale už ho tam nemá, tu zabrdlia. Zase prší. Juj. No to tu je lepšie venku. Wow, ten vodopád, ten ľudkovia. Bombový je. Bombový. Hore je nejaký most.
Tam hore je nejaký most. Docela dosť ľudí tu je. Inak mi to dosť pripomína moju túru vo Francúzsku k Grand Canyonu. Tam boli tiež takto vykopané tunele. Ale tam sa z tých tunelov boli asi 3 alebo 4 miesta, kde sa dalo pozerať cez okno von. Tuto je toho viacej. Wow, hen to je špicové. Á, tuto už začína byť docela chladno. Wir gehen jetzt rüber. Ako tu všade prší. Prší dáždík. Tá slečna normálne mala strach v očiach, čo išla okolo teraz. Ono to je trochu šmiklavé. Ups. Chyba si. Aspoň zbiegni. Hello. Hello, sirs. Aha. A čo bol, nejaký bunker alebo niečo? Ťažko povedať. Ja neviem, že kam ide toto. To je stará cesta. No. Skontrolujem si trasu. No, ešte 1,4 km do chaty. Priatelia, na každej túre je najdôležitejší pitný režim. Takže pite vodu. Najlepšie s magnézium.
Je to tu perfektné. Sa mi to tu páči. Trošku slnko svieti. Brýle mám síce trošku oprskané od tej vody, ale nevadí, aj tak si ich dám. Milión chodníčkov tuto. Toto mi chýbalo. Takéto túričky. A pritom sa stačí len vybrať niekde do lesa, ale tam okolí Duisburgu ja toho moc nemám. Tam je rovinka. Ale veď sa to dá riešiť takýmto štýlom, ako som to vyriešil teraz, kde sa odveziem na celý víkend. Zaplatím si chatu, kde prespím. Taký multi-day trip. Tak, ešte tu mám 540 metrov ku chate. Kde si konečne hádam dám kávičku. Hello. A odpočiniem po 8-hodinovej ceste a momentálne som nejaké 2 hodiny na túre, čo je docela slušný čas. Počítal som, že mi to bude trvať dlhšie. A priatelia, ja už vidím Zugspitze. Jak máte tú holú skálu, neviem, či to vám to dobre ukazujem, tak tam nad tým lesíkom, tam tá zadná skala, to je Zugspitze. S výškou 2960 metrov, ktorú zajtra pôjdem vyliesť. Nie, že vydúpať, ale vyliesť. Samozrejme za pomoci feratového pásu a tak ďalej. Je toto súprové, sa mi to tu páči. Vodička, hory. Aj henten kopec sa mi páči. Na budúce. Na budúce. Nedá sa všetko stihnúť za jeden víkend. No za mňou je parádny vodopádik. No nie je úžasný? Aj keď viem, že tá voda by bola strašne studená, ale hneď by som si pod ňu skočil. Čož voda, keď spomeniem slovo voda, mi to pripomína, že pitný režim ľudia. To je scenéria. Tam za mňou. Už vidím aj ten ľadovec, ktorý musím zdolať zajtra. Je to pekná skala. Pekná skala. Dúfam, že mi nedá veľa zabrať. Počítam, že okolo 5. by som chcel vyštartovať z chaty. Ešte uvidíme. Musím si dobre skontrolovať čas trasy, pretože zajtra ja musím vyliezť hore
od tejto chaty Hohentalhütte, z tejto strany. Schádzam z druhej strany na Rakúsko a potom zase sa vraciam po trase už v takomto chodníku do Nemecka, do dediny ABC. Tak sa to volá, ak nie, dám to do titulkov, kde prídem na jedno parkovisko a odtiaľ sa budem musieť premiestniť na parkovisko, na ktorom je moje auto. Takže ešte docela dosť veľká štreka. Je tam zrejme nejaká kaplnka alebo niečo také. No a ja už som tu. Toto vyzerá, že je moja chata. Takže idem sa tam zaregistrovať a dať si niečo studeného. Hello, reception is where? Aus links. Aus links, ja? Okay. Vorne. There. Seite, das ist nur einfach kriegen von jemand, ja? Okay. Hello, I have a reservation for name Palenik. What was the name again? Palenik. Palenik? Takže idem si pozrieť, kde mám izbu. Inak na týchto horských chatách sa vyzúva, chodí bosy a ja mám 9,1. Čiže 9 by malo byť tutok. Pozícia 1. Tu ešte nikoho není. Šlape. To je hneď tuto dole. Super. Super, takže nemusím sa tu ani nejako natrásať. Takže priatelia, takto vyzerá to na horskej chate. Moje miesto je to tuto. Tuto dneska budem spať. Zobral som si izbu s postelou, lebo nechcel som s madracmi. Lebo som si nezobral svoj spacák, táto deka mi bude stačiť, ktorá tu je. Plus na tieto chaty si musíte ešte kúpiť taký návlek spacákový, kde asi toto ja budem musieť dať. Uvidíme, ako to budú riešiť tí ostatní. Ale to je poduška, takže v pohodičke. Zajtra. Bavil som sa s recepčným. Môj nápad bolo ísť, že pôjdem o 5 ráno, ale hovorí, že už začínajú skoro v noci, takže ja počítam o tej druhej, o druhej, keby som sa zobudil, tak o 3 by som mohol vyštartovať. Je to dosť ďaleko, mám dosť dlhú trasu, asi to spravím tak. Dobre, idem sa ja dať niečo na pitie a uvidíme, čo bude ďalej. Čaute. Popíjam si tú kávičku na horskej chate. Latte macchiato. Dobrá je. A popri tom nealkoholické pivečko. Vychladené.